V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Dnešný sviatok všetkých svätých je pre nás potešiteľným sviatkom. Dnes nestoja v popredí slávne mená, ale mnohí, ktorých nikto nemôže spočítať. Malí ľudia, ktorých si možno nikto nevšímal. A pritom nežili o nič menej v Božej blízkosti, o nič menej neboli zasiahnutí Božou láskou a milosťou. Nemali ale žiadne lobby, ktoré by ich priviedlo k svetorečeniu. Dnes slavíme neznámych svätých, snad našich zosnulých príbuzných, otcov, matky, dedov, babky, priateľov a priateľky, mnohí pre nás nenazvaných svätých, ktorí niekde v dejinách alebo v súčasnosti žili svoj život a obetovali sa v službe Bohu a druhým ľuďom. Mnoho mužov a žien, ktorí sa stali mučeníkmi. Dnes slavíme Veľkú noc nielen pre Ježiša, ale pre všetkých ľudí, ktorým bol umožnený prístup k nebeskému Otcovi. Pohľadnime do svojho vnútra a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože,
doprial si nám radosť, že dnešným sviatkom môžeme oslaviť zásluhy všetkých Tvojich svätých. Vrúcne ťa prosíme na príhovor toľkých rodovníkov, zahrň nás svojou milosrdnou láskou, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Ja, Ján, videl som vystupovať od východu slnka, ktorý mal pečať živého Boha a mohutným hlasom zvolal na 4 anjelov, ktorí dostali moc škodiť zemi aj moru. Neškodte zemi ani moru, ani stromom, kým neoznačíme na čele služobníkov nášho Boha. A počul som počet označených, 144 000 označených zo všetkých kmeňov synov Izraela. Potom som videl, a hľa, veľký zástup, ktorý nik nemohol spočítať, zo všetkých národov, kmeňov, plemien a jazykov. Stáli pred trónom a pred baránkom, oblečení do bieleho rúcha, v rukách mali palmy a mohutným hlasom volali: Spása nášmu Bohu, ktorý sedí na tróne, a baránkovi. Všetci anjeli stáli okolo trónu, starcov a 4 bytostí, padli na tvár pred trónom, kláňali sa Bohu a volali: Amen. Blahorečenie a sláva, múdrosť a vďaka, česť a moc i sila nášmu Bohu na veky vekov. Amen. I prehovoril jeden zo starcov a povedal mi: Kto sú títo oblečení do bieleho rúcha a odkiaľ prišli? Povedal som mu: Pán môj, ty to vieš. A on mi povedal: To sú tí, čo prichádzajú z veľkého súženia. Oprali si rúcha a zbielili ich v baránkovej krvi. Počuli sme Božie slovo. Blahoslavený čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavený čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Pánova je zem
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto nás svet nepozná, že nepoznal Jeho. Milovaní, a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa On zjaví, budeme Mu podobní, lebo Ho budeme vidieť takého, aký je. Každý, kto má túto nádej v Neho, usiluje sa byť čistý, ako je On čistý. Počuli sme Božie slovo. Pán s vámi i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš videl veľké zástupy, vystúpil na vrch a keď sa posadil, pristúpili k nemu jeho učeníci. Otvoril ústa a učil ich: blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zle na vás nepravdivo hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Počuli sme slovo Pánovo. Tak ako každý národ má svojich neznámych hrdinoch, vieme, že aj keď ideme na národný cintorín do Washingtonu, tak je hrob neznámeho vojaka, tak aj cirkev má svojich neznámych svetcov a hrdinov, na ktorých mená si nikto konkrétne nepamätá. V dnešnom prvom čítaní sme počuli, že je ich ťažko spočítať. Preto si v dnešný deň na nich spomíname. Prosíme na nich o orodovanie, pretože sú to naši bratia a sestry, naši priatelia a orodovníci u Boha. Viete, aj zmyslom nášho pozemského života je raz po telesnej smrti doplniť zástup týchto neznámych svätých. Narodili sme sa preto, aby sme boli svätí. Buďte svätí v prvom liste Petrovom, ako ja som váš Boh svätý. Aj keď nás Boh možno nepovolal k nezvyčajnej svetosti, možno byť naraz na 2 miestach bilokácia, alebo vidieť do srdca človeka ako Páter Pio alebo svätý Jan Vianney, alebo sa vznášať nad zemou ako svätý Filip Néri, ktorých poznáme a uctievame, ale každý z nás tu je povolaný k svetosti. Na zemi sa nenarodil človek, ktorý by nemohol byť svätý. Narodili sa však miliardy ľudí, ktorí slobodnou vôľou odmietli byť svätí.
A vieme, že dnes od poludnia až do 8. novembra, čiže 8 dní z celého roka, 356 dní, môžeme špeciálne prosiť za úplné odpustky, ktoré sa privlastňujú dušiam v očistci. Vieme, že odpustky nemajú svoj pôvod v cirkvi, lež v dobe císárov, sú odvodené od latinského slova indulgencia a môžeme ho preložiť ako vľudnosť, blahosklonnosť alebo milosť. Vieme, že císár odpustil poplatok alebo trest pri príležitosti nejakej verejnej slávnosti, napríklad životná oslava, výročie, uvedenie císara na trón. A dnes prezident, novozvolený, udeluje pri zvolení do úradu amnestiu. A čo je amnestia? Odpustky. Odpustí sa výkon trestu pre nejakých väzňov, ktoré mali nejakú činnosť trestnú a ktorí podľa práva a spravodlivosti si musia odpíkať ten trest vo väzení. Vieme, že udeľovanie odpustkov je spojené s jubilejným rokom. Aj my sme zažili jubilejný rok napríklad v roku 2000, každých 25 rokov. Potom sú mimoriadne jubilejné roky ako rok Panny Márie, alebo vieme, že bol rok milosrdenstva 2016, čiže sú mimoriadne roky. A pôvod je historický, keď v roku 1299 do Ríma bez pozvania a ohlásenia prišlo veľmi veľa ľudí, vošli do baziliky svätého Petra a za ustavičného spievania žalmov žiadali pápeža Bonifáca VIII, aby udelil odpustky tým, ktorí prišli do Ríma. On im vyhovel a vydal pápežskú bulu, dekret pápežský, na základe ktorej udelil plnomocné odpustky tým, ktorí prosili a vyhlásil rok 1300 za jubilejný. Teda odpustky boli v histórii najprv udeľované živým, aj my v ostatné dni v roku ideme na púte. Prosíme o odpustenie našich trestov. Ale 8 dní v roku, od dnes poludnia do 8. prosíme o odpustky za zosnulých. Aký význam majú odpustky pre dnešný svet, pre nás? Nie je to nejaký prežitok? Študoval som v Nemecku a viem, že tam to bolo trošku negatívne ponímané a zase ani tu v anglosaských krajinách sa veľmi o tom nejak nehovorí. Ani pozitívne, ani negatívne. Vieme, že majú veľký. Odpustky nie sú niečo negatívne. Sme členmi cirkvi, každý pokrstený. My, ktorí žijeme, sme cirkev putujúca. Putujeme od narodenia, každým dňom sa blížime do večnosti, do neba. Potom dnes oslavujeme cirkev v nebi. Čiže je sviatok všetkých svätých. Dneska oslavujeme cirkev oslavenú v nebi. A medzistupienok medzi nami, cirkev putujúca, živý, a cirkev oslavená je cirkev trpiaca v očistci, ktorú slavíme zajtra, všetkých zosnulých. To sú tí, ktorí nie sú tu na zemi, zosnuli, ale nie sú ešte v nebi. A tak je medzi nami spolupráca. My na zemi sa modlíme za tých, ktorí sú v očistci, a tí, ktorí sú v nebi, sa modlia za nás, ktorí sme na zemi. Vidíme, ako si môžeme navzájom pomôcť. Čo sú to odpustky? Vieme, že poznáme odpustenie vo sviatosti zmierenia, a to je sviatostné odpustenie hriechov. Odpustky sú nesviatostné, čiže není to v spovedi, odpustenie ale nie hriechov, ale trestov za naše hriechy. Čo je večný trest a čo je časný trest? Ak spáchame ťažký hriech, máme večný trest, ktorým je žiaľ peklo, ktorému hovoríme. No, ale keď sa ťažký hriech odpustí vedome, dobrovoľne, vo závažné veci, to je ťažký hriech. Tak keď sa odpustí ťažký hriech vo spovedi, iba v spovedi sa môže odpustiť, predsa zostáva ešte trest za ten hriech.
A to sú tie časné tresty. Časné, lebo trvajú iba od hriechu, až dokiaľ sa neodpustia napríklad v očistci. Po smrti nič nemôžeme pokaziť. Máme čas skúšky do smrti. Kam strom padne, zostane ležať. Pozor, ale nemôžeme ani napraviť. Nedá sa nič, ani pokaziť, ani napraviť. Ale predsa môžeme. Musíme si to odčiniť v očistci, alebo my, cirkev na zemi putujúca, môžeme pomôcť týmto dušiam v očistci. Poznáme leukémiu, rakovina krvi. Človek, ktorý má leukémiu, rakovinu krvi, si nemôže pomôcť sám. Hľadajú sa darcovia kostnej drene. A ja teraz poznám jedného človeka, ktorý ma prosil o modlitby, doktor František, ktorý pomáha a teraz potrebuje pomoc. Ak sa nájde vhodný darca kostnej drene, tak sa z kostnej drene zdravá časť pichne do kostnej drene chorého človeka, kde sa tvoria krvinky a tá sa rozmnoží v celej kostnej dreni a človek je uzdravený. Ale veľa faktorov musí byť splnených. Čiže to je isté. Duše v očistci si nemôžu pomôcť, ale my im môžeme pomôcť. A to je ako keby duchovná transfúzia. Môžeme im pomôcť čím? Dobrými skutkami, modlitbami. A práve teraz cirkev ustanovila, že od 1. popoludnia do 8. môžeme pomôcť dušiam v očistci, duchovne ich ozdraviť. Treba splniť podmienky a my chceme iného očistiť, my musíme byť čistí. Preto cirkev hovorí jednu svätú spoveď, buď teraz alebo neskôr na tieto dni. Druhou podmienkou je sväté prijímanie v dnešný deň alebo zajtra, dnes je prikázaný sviatok automaticky. Potom modlitba na úmysel svätého Otca je Otče náš, zdrava za slava, a potom vyznať vieru, verím Boha. A potom skutok. Dnes je návšteva kostola, skutok, a od 2. do 8. je zbožná návšteva cintorína. Keď sme sa rozprávali s Fádrom Štefanom, tak Fáder Štefan hovoril, že on nemá tam cintorín, kde je teraz, v zariadení pre kňazov, takže nemôže ísť, ja viem, sú chorí ľudia, ktorí nemôžu. Ale duchovne sa môžu preniesť na cintorín. Tí, ktorí nemôžu, buď nemožnosť, sú chorí, alebo fyzická. Na Slovensku sú cintoríny, pri kostoloch tu nemáme, ale v každom kostole sú ostatky svätých, relikvie, v obetnom stole alebo v oltári. Tak tu sú podmienky. Možno ich získať jedenkrát denne, ale môžeme prosiť za viaceré duše. Čiže od 1. popoludnia 8 krát môžeme získať, ale môžeme prosiť aj za viac duše v očistci. Prosíme ich v mene cirkvi, ale vo viere v Ježiša Krista. Prosíme Ježiša Krista, aby vo svojej dobrotivosti a láskavosti nás vypočul a pomohol dušiam v očistci. Vieme, že my si sami hriech tiež nemôžeme odpustiť, keď spáchame. Odpustí nám Boh v spovednici. Ani duše v očistci si nemôžu odpustiť trest, pomôže im iba Boh, alebo práve my, tým, že za nich modlíme. A ako im pomôžeme? No pomôžeme ich tak, že hovorím niečo o poklade alebo bankovom účte. Chceme si otvoriť bankový účet, môžeme vkladať peniaze, hej? Tak hoci kto môže na bankový účet vložiť peniaze, keď pozná číslo účtu, ale nie hoci kto môže vybrať. Dokonca teraz Chase Bank má tak, že už iba vy sami si môžete vložiť na svoj bankový účet, iný už nemôže ako doteraz vám vkladať. Čiže my živí, ktorí sme, my môžeme vkladať na bankový účet do neba. Mŕtvi už nemôžu. Čas skúšky skončil. Tak ako my môžeme ísť do banky, zosnulí ľudia už do banky nemôžu ísť. Hej? Takže my môžeme robiť tie dobré skutky. A to, čo vkladáme do banky večnosti, to sú dobré skutky. Čo hovorí svätý Ján Zlatoústy? Že máme nejaký poklad v nebi študentom. Zoberieme si niečo do neba? Áno. Nie auto, nie peniaze, ale práve dobré skutky, ktoré urobíme, sú v nebi. To je poklad viery. A tie duchovné dobré skutky môžeme presunúť zosnulým dušiam v očistci. Ako keby to oni urobili. Pretože my prosíme Boha, keďže oni už nemôžu, zomreli, ako by to oni urobili tu na zemi. Viete, dokedy žijeme, máme možnosť, robme dobre. Po smrti už nemôžeme.
Teda ako by tí zosnuli urobili niečo dobré. Takže o to prosíme a chceme pomôcť dušám v očistci. Ale nebojme sa, môžeme prosiť za viacerých, ale povieme si, čo keď už je duša, za ktorú prosíme, napríklad môj otec, ktorý už je 10 rokov zosnulý, čo keď už je v nebi. Ja za ňou prosím každý rok, alebo budem celý život. Dokonca, keď sa modlíme za niekoho, ktorý už požíva slávu Božieho kráľovstva, čiže je v nebi, netreba sa báť, pretože vieme, že modlitba nikdy nie je zbytočná. Je vždycky dôležitá a vieme, že všetko sa uskladňuje v poklade viery. To sa hovorí thesaurus fidei. A z toho pokladu, ktorý budujeme a všetci ľudia a svety, sa potom berie pre duše v očistci. Ako by sme mohli povedať, že my živí môžeme vkladať na účet, ale vyberať môžu iba tí zosnulí z účtu. Čiže my môžeme dobré skutky dávať na účet do banky večnosti, ale môžeme previesť wire transfer, tieto dobré skutky zosnulým, ako by to oni boli urobili. A odpustia sa im častné tresty. Tie večný trest sa nedá odpustiť, lebo kto zomrie v ťažkom hriechu, ide prakticky do zatratenia, ktorému hovoríme peklo. Kto zomrie zmierený s Bohom, môže ísť priamo do neba, alebo môže ísť do očistca. Hriech je odpustený, ťažký hriech vo sviatosti zmierenia, ľahký ľutosťou, ale ostávajú časné tresty. Teda, čo dodať na záver? Cirkev je svätá, nie preto, že my sme svätí, ale má prostriedky na posvetenie pre nás slabých. Nie zdraví potrebujú lekára, ale chorí. Teda my, hriešnici, potrebujeme cirkev, potrebujeme Boha na odpustenie hriechov. Cirkev má hriešne údy, to sme my. Tým, že budeme šomrať proti odpustkom, ako napríklad v nemecky hovoriacich krajinách, alebo že ich nebudeme používať, možno ako som spomenul, sa veľmi nehovorí tu v anglických krajinách, nikomu nepomôžeme. Ale ak sa snažíme o získanie odpustkov vo viere v Ježiša Krista, môžeme pomôcť 8 dní v roku úplne vyslobodiť dušu v očistci. Ostatné dni v roku sú čiastočné odpustky, 8 dní od dnes úplné, čiže úplne pomôcť duše, ktorá si pomôcť nemôže, sa dostať do neba. Teda buďme veľkorysí, buďme štedrí, nebuďme duchovne skúpi a skúsme navštíviť každý deň, ak sa dá, cintorín, keď sa nedá, aspoň duchovne. Pomodliť sa na úmysel svätého Otca, Otče náš, zdravá slava, urobíme dneska, vyznáme vieru, no a očistiť si dušu a prijať sväté príjmanie v tieto dni. Amen. Spoločne vyznajme vieru v spoločenstvo svätých a v odpustenie hriechov. Verím Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie,
bratia a sestry, s radosťou oslavujeme našich bratov a sestry, ktorí v nebeskej cirkvi kráľujú s Ježišom Kristom. Korunou všetkých svätých a s dôverou volajme na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. Na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. Pane, nech spoločenstvo putujúcej cirkvi so svätými v nebi posilňuje naše spojenie s Kristom, prosme Pána. Na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. Pane, nech vo svete nevládne pýcha, ktorá ľudí rozdeľuje, ale láska, ktorá všetkých spája, prosme Pána. Na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. Pane, nech je príklad svätých mučeníkov silou pre všetkých, ktorí musia znášať ťažkosti a súženia, prosme Pána. Na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. Pane, nech mravná čistota svätých priťahuje mladých ľudí k šľachetnému a svätému životu, prosme Pána. Na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. Pane, nech naše farské spoločenstvo čoraz lepšie chápe Ježišove blahoslavenstva, základný zákon cirkvi, prosme Pána. Na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. A môžeme v duchu sa pomodliť za všetkých našich zosnulých, ktorých pamätáme aj na ktorých si nikto v modlitbe nespomína. Prosme Pána, na príhovor všetkých svätých, vyslíš nás, Pane. Bože, vyslíš naše prosby a pomáhaj nám žiť podľa viery, aby sme mohli byť pripočítaní k veľkému zástupu Tvojich svätých v nebi skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Presvätý Otče, príjmi obetné dary na počet všetkých svätých, ktorí už dosiahli nehynúcu blaženosť v nebi. Dopraj, aby sme pocítili, že nám účinne pomáhajú na ceste spásy skrze Krista nášho Pána. Pán s vami i s duchom tvojim. Hore srdcia.
Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, lebo dnes oslavujeme nebeský Jeruzalem, Tvoje sväté mesto, našu večnú vlast, kde Ti neprestajne spieva na chválu plesajúci zástup našich svätých bratov a sestier. Za nimi sa radosne ponáhľame na našej pozemskej púti, vedení svetlom viery, a tešíme sa z veľkej slávy týchto vyvolených členov cirkvi, ktorý nám dávaš ako pomoc v našej slabosti a vzor svätého života. Pre tento nesmierny dar Tvojej lásky zvelebujeme ťa so všetkými anjelmi a svätými a voláme na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem, Tvoje slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna, Hosanna, Hosanna na výsostiach. naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slavíme pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stať pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Timotejom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie. V tieto dni, hlavne v dnešný deň a zajtrajší, si spomeňme v tichu a v modlitbe na našich zosnulých, vyslovením možno ich krstného mena. I na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi,
máš Ty, Bože Oče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Na príkaz nášho Spasiteľa učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Páne Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajme si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. A hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo Kristovo nech nás zachová pre život večný. Amen.
Modlíme sa. Nekonečný Bože, dnešným sviatkom všetkých svätých oslavujeme Teba, prameň všetkej svetosti. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme ťa nadovšetko milovali a tak mohli prejsť od sviatostného stola pútnikov v nebeskej hostine v spoločenstve Tvojich svätých skrze Krista nášho Pána. Dobre, svieca je symbolom vzkriesenia a večného života, preto v nádeji na vzkriesenie zapalujeme sviece na hroby našich zosnulých a dnes oslavujeme cirkev v nebi oslavenú, zajtra cirkev trpiacu v očistci. Aby sme splnili podmienky, oľutovali sme hriechy, prijali sme Pána Ježiša, teraz sa pomodlíme na úmysel za svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A vyznáme vieru, aby sme splnili podmienky k získaniu úplných odpustkov za duše v očistci. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesiach, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Nezabudnime každý deň do 8. prosiť jedenkrát denne o získanie úplných odpustkov za duše v očistci. Odpustky sú odpustenie, úplné odpustenie časného trestu za dušu v očistci, že hneď sa dostane do neba. Pre zásluhy Ježiša Krista. Pán s vami i s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Potom môžeme ako na príjmanie položiť sviečky dopredu. Iďte v mene Božom.